Video knižnica nepočujúcich a nedoslýchavých. Kniha života nepočujúcich. Sekcia 2. Život nepočujúcich v minulosti. Videokazeta VHS. Slovenský gong číslo 12 z roku 1994. Priatelia, vítam vás pri sledovaní nášho informačného kaleidoskopu. Je posledný, 12. v tomto roku 1994. Jeho obsahom je posledný slovenský gong, taktiež v tomto roku, ktorý vám priblížime. Čo prináša? Tradične na prvej strane nejaké pekné fotografie, buď podľa akcií, alebo podľa obdobia. Tentokrát je to fotografia doktora Beňu, nepočujúceho, ktorý sa vám snažil priblížiť vianočnú náladu. A čo je vnútri? Je tam informácia o rokovaní výkonného výboru Slovenského zväzu sluchovo postihnutých. Toto rokovanie sa uskutočnilo 25. novembra a konalo sa v Kremnici, v zariadení bývalého zväzu invalidov, potom združenia, a kde stále ešte zatiaľ chodievame aj my. Z rokovaní vyberáme niektoré najzávažnejšie informácie. Hodnotilo sa tam celoštátne stretnutie k Medzinárodnému dňu nepočujúcich, ktoré bolo v Trenčíne. Ďalej, uložilo sa predsedničke pani Balogovej, tajomníkovi Lučkajovi a pánovi Chrabačkovi, aby zistili podmienky na konanie takého istého stretnutia na budúci rok, ktoré by malo byť v Hlohovci. Výkonný výbor sa zaoberal projektami na rok 1995, návrhom na zmeny organizačnej štruktúry Slovenského zväzu sluchovo postihnutých. To by malo vychádzať z nového usporiadania Slovenska, jednotlivé oblasti. To ešte nevieme, ako to bude vypadať. A ďalej informácia hovorí o činnosti Úradu Slovenského zväzu sluchovo postihnutých. Je to rozsiahla informácia, tak ako je rozsiahla táto činnosť. Je to množstvo rôznych aktivít, rôznych administratívnych a iných prác, rokovaní, riešenie problémov od jednotlivca až po problémy celozväzové, ktoré človek, ktorý v tom nepracuje, si možno ani nemôže predstaviť. V časti, ktorá hovorí o činnosti organizácií Slovenského zväzu sluchovo postihnutých, máme opäť veľa príspevkov a z týchto vyberáme. Hovorí sa tu o jednej schôdzi, ktorá sa pripravovala a konala pri príležitosti Medzinárodného dňa nepočujúcich, a je to organizácia nedoslýchavých v Nových Zámkoch. Navštívil ju aj primátor mesta, foniatrička, logopédka, aj zo Slovenského zväzu sluchovo postihnutých páni Černuško a Gula, z Komárna naši funkcionári, pán Kováč, inžinierka Žundálková, Begi,
Bol tam aj pán Ručkaj, nie tajomník Slovenského zväzu sluchovo postihnutých, ale jeho brat, ktorý pracuje vo firme Invo Centrum a tam vystavoval rôzne elektrotechnické pomôcky pre sluchovo postihnutých. Slúchadlá, napájace zdroje, batérie a podobne. To je tiež potrebné pre sluchovo postihnutých. A ešte tam boli aj členovia základnej organizácie Nepočujúci Nových Zámkov, funkcionári páni Hrdlík, Benková s dcérou. Takže mali bohatú účasť, tak zrejme tá akcia bola pekná a úspešná. Máme tu ďalšiu informáciu zo Zlatých Moraviec. Tam sa stretlo 15. októbra 28 nepočujúcich. Spolu s autobusom odišli na sociálno-rehabilitačný kurz do rekreačného strediska SEPO. Konali tu sociálno-rehabilitačný kurz vďaka tomu, že im to financovali sponzori, osobná doprava Dubaj, Zlaté Moravce, zadarmo ich odviezli, SEPO, Obice, ktoré poskytlo zadarmo ubytovanie a stravu, a továreň na chladničky Kalex Samsung, ktorá dala financie na stravu aj na ceny pre víťazov športových súťaží. Pekný príklad, že si vedia základné organizácie aj sami financie zabezpečiť. Taká je perspektíva, treba si na to zvykať. Pekná tradícia vznikla v základnej organizácii nedoslýchavých v Dubnici nad Váhom. Uskutočnili sociálno-rehabilitačný kurz pre 60 členov dňoch 4. a 6. novembra v rekreačnom stredisku vo Vršatci. Pozvali tam priateľov z organizácie nedoslýchavých číslo 1 z Bratislavy a z organizácie sluchovo postihnutých vo Vrútkach. Martin. Nespoliehali sa takisto, jak som tu spomínal, Zlaté Moravce, na dotáciu, ale celý kurz dokázali materiálne aj finančne zabezpečiť prostredníctvom sponzorov. Nebolo to jednoduché, ale dá sa to. Nemožno len čakať, či sa niekto spomenie na nás. Treba vlastnú iniciatívu. Čiže vďaka aj tým, ktorí pomohli a ktorí pochopili túto potrebu. Z prednášok pracovníci zväzu páni Plecha, Černuško predstavili kompenzačné pomôcky, technické novinky, pracovníčky sociálneho oddelenia obvodného úradu v Dubnici nad Váhom, Bielická, Plávnická, informovali o sociálnych veciach a tak ďalej. Čiže tiež jeden pekný a vydarený kurz, kde sa účastníci veľa naučili, ale aj príjemne svoj čas tam využili. A pokračujeme informáciami z činnosti organizácií Slovenského zväzu sluchovo postihnutých. Je tu článok, ktorý chváli trnavských nepočujúcich hercov. Tak je tam veľa akcií v Trnave, to je pekné, tu máme radosť. A teraz tam bola oslava, ktorá stojí za pozornosť. 29. októbra v klube nepočujúcich sa zišli nepočujúci a tlmočníčka pani Drobná privítala hostí, tajomníka zväzu pána Ručkaja s manželkou, Ubára, predsedu základnej organizácie nepočujúcich z Bratislavy, Dugoviča s manželkou, Iris Domancovú a ďalší. Prišiel aj primátor Trnavy,
inžinier Burberry. Prišiel aj predseda základnej organizácie Nedoslýchaví v Trnave, pán Tesár, tajomník organizácie pán Adamík. Je pekné, keď nepočujúci a nedoslýchaví majú k sebe blízko a spolupracujú. A potom boli referáty. Predseda organizácie nepočujúcich Pančovič hovoril, potom tajomníčka Panáčková, potom tajomník magister Ručkaj, ktorý popri príhovore potešil prítomných, že prislúbil možnosť nákupu videokamery, ktorú zväz vybavil, aby mohli svoje filmy ďalej nakrúcať. Potom si zúčastnení pozreli ukážky, ktoré sa doteraz urobili. Bolo to fajn posedenie. Je to krásny príklad aj pre ostatné organizácie. Nemusí byť naša činnosť len vecou nejakého stretnutia a schodzovania. Vždy sa môže niečo urobiť, čo nepočujúcich zaujíma a čo im dá aj nejaké vedomosti, informácie, čo ich dostane troška vyššie. Zlaté ruky sa tu píše. To je informácia o vyše 80-ročnej, ťažko chorej, nedoslýchavej pani, ktorá krásne ručné práce robí. Každý, kto od nej dostane taký darček, si na ňou s úctou spomína. To je pekné tiež. Ďalej, v klube nedoslýchavých v Trnave, vidíte, Trnava, pekná príkladná činnosť, sa zišli nedoslýchaví deti so svojimi rodičmi, aby si sadli každoročne spoločne k vianočnému stromčeku. Počúvali koledy, čakali na príchod Mikuláša. Toto nám poslal informáciu pán Tesár, predseda organizácie, a pekné, čo tam napísali deti Mikulášovi. To vám prečítam. Ďakujeme, Mikuláš, že si prišiel medzi nás. Za to, že sme poslúchali, priniesol si nám darčeky. Ďakujeme. Tvoje deti. A deti sú podpísané. Tesár, Drobný, Uhrín, Škraba, Lipovská, Drobný, Bedáková a tak ďalej. V Nitre sa podarilo organizácii nepočujúcich získať nové priestory. To je dobré. 1. novembra sa stretli ešte na starom mieste. Tam sa dozvedeli, že sú už nové, takže 15. novembra už nových priestorov. Je to v základnej škole, ktorá im vyšla v ústretí. Táto škola im ponúkla pondelok aj štvrtok aj možnosť návštevy telocvične. Takže možno sa situácia v Nitre z tohoto pohľadu už natrvalo zlepší. Držíme palce. Dejiny organizovanej činnosti sluchov postihnutých sa pomaličky blížia v súčasnosti. Pán Pleva nám tentokrát napísal o období po roku 1948, o vzniku Zväzu československých invalidov. Je tam veľa informácií, stručne vyberáme. Zjazd novozaloženého Zväzu invalidov sa konal 7. júna 1952 v Prahe a odtedy už potom pracoval Zväz invalidov. Československý zväz invalidov a jeho orgány na Slovensku boli budované na princípoch prevzatých z politickej praxe komunistickej strany Československa, ktoré poznáme ako demokratický centralizmus.
Že to nevyhovovalo najmä našim sluchom postihnutým, že to nevyhovuje našim nepočujúcim, to sme vedeli všetci už dávno a ukázala to aj zmena, keď sme si založili vlastnú organizáciu Slovenský zväz sluchov postihnutých a vidíme jeho úspechy za niekoľko málo uplynulých rokov. Nemôžu sa zrovnať s tým, čo sa dosiahlo za predchádzajúcich 40 rokov. Škola v prírode. Je tu uverejnená slohová práca deviatačky Jančíkovej, ktorá chodí na školu pre nedoslýchavých. Kto má záujem, môže si to prečítať, ako táto nedoslýchavá dievčina píše. V rekreačnom stredisku Toliar v Kremnici sa konalo školenie predsedov základných organizácií Slovenského zväzu sluchov postihnutých. Bolo to už skutočne potrebné. Naši funkcionári tu získali najnovšie informácie, ktoré potrebujú pre svoju prácu a dozvedeli sa aj čo robí, o čo sa snaží ústredie, orgány ústredné nášho Slovenského zväzu sluchovo postihnutých. Ďalšia akcia hovorí, ale budem citovať. V Dome nepočujúcich v Košiciach sa 19. a 20. októbra uskutočnil odborný seminár na tému riešenie problémov rodín so sluchovo postihnutými členmi. Konal sa ako jedno z podujatí Medzinárodného roka rodiny. Na úvod vystúpila predsednička Slovenského zväzu sluchovo postihnutých, pani Balogová, a tu sú vybrané ukážky z jej príhovoru. Ja si dovolím priblížiť niekoľko myšlienok. Je tu zdôraznené, že je potrebné dať priestor odborníkom, aby sa našli riešenia. Spomínali sa pretrvávajúce nedostatky, veľké, napríklad včasná a presná diagnostika sluchovo postihnutých detí, evidencia a podobne. Sú tu aj ďalšie pekné myšlienky a skutočné, i keď kruté. Píše sa tu, že slepota oddeluje človeka od vecí. Hluchota oddeluje tohoto človeka od ostatných ľudí. Je to pravda. Pani predsednička tu apelovala na prítomných, aby sa posadili, poinformovali vzájomne, aby spojili sily pre spoločnú vec v prospech sluchovo postihnutých. Aby sa sluchovo postihnutí neocitali na okraji spoločnosti, aby ich ľudské práva boli uznané. Slovenský zväz sluchovo postihnutých ústami pani Balogovej ponúkol prítomným odborníkom spoluprácu. Navrhla vytvoriť komisiu zloženú z odborníkov, zástupcov ministerstiev, výskumných ústavov. Boli by tam aj predstavitelia nepočujúcich, nedoslýchavých rodičov sluchovo postihnutých detí. Z odborníkov aj ďalej špeciálni pedagógovia, psychológovia, lekári a podobne. Táto komisia by mala spoločne riešiť problémy sluchovo postihnutých. Aktívne sa podieľa na plnení opatrení vládneho výboru pre otázky zdravotne postihnutých, na realizácii programu Slovenského zväzu sluchovo postihnutých. Pani Balogová ako členka vládneho výboru pre otázky zdravotne postihnutých občanov by potom mohla tieto námety presadzovať v tomto orgáne. Je to podaná ruka. Uvidíme, čo nám prinesie. Dúfame, že ďalší pokrok z toho bude v prospech pre sluchovo postihnutých. Je tu krátka informácia. Do Európy prišla hudobná skupina Dotyk ticha
z USA a zastavili sa v bratislavskom klube nepočujúcich. Ukázali svoje schopnosti a na fotografii, ktorá tu je, sú spolu s predsedom bratislavských nepočujúcich, pánom Dugovičom. V odbornej časti, ako inak, hovorí sa najmä o kochleárnej neuroprotéze. Je tu rozhovor s autorom prvej implantácie vnútroušnej neuroprotézy na Slovensku, docentom, doktorom Milanom Profantom, CSC. V tejto oblasti vládnu rôzne okrajové, ostré proste názory. Raz jedného kraja, raz druhého kraja. A tuto je taký pokus hovoriť o tom, čo je dobré v takej určitej strednej ceste. Hovorí sa tu, že 8. a 9. júla 1994 sa uskutočnila prvá implantácia vnútroušnej neuroprotézy. To bola prvá operácia na Slovensku. Vykonal to pracovný tím pod vedením prednostu docenta Profanta a jeho sme navštívili, teda redaktor pán Kmeď, ktorý toto napísal, aby nám bola čo o tom povedať. Tak tu hovoríš o tej prvej operácii, ktorú urobili prvým dvom slovenským chlapcom. 14-ročný Martin a 15-ročný Rado stratili sluch pred 3-4 rokmi v určitých životných situáciách. Sa môže každému stať. Vyšetrili ich, zistili, že nemajú žiadne zvyšky sluchu. Sluchadlo nepoužívali, lebo im nepomohli. Nebola iná možnosť. Rodičia vedeli o možnosti takéto operácie, žiadali o riešenie problému liečbou v zahraničí. Tam je to ľahšie možné realizovať. A pretože toto pracovisko v Bratislave bolo odborne aj organizačne pripravené toto zabezpečiť, navrhli zdravotnej poisťovni, aby sa tie financie použili na kúpu a operáciu u nás. A z tých ďalších myšlienok, čo by sme vybrali? No, úspech sa tu hovorí, že je možný len v skupine tých, ktorí sú hluchí po naučení sa reči. To znamená tých chorí, ktorí už dobre hovoria a stratili sluch. Čím skôr po strate sluchu to dostanú, tento aparát alebo túto operáciu, tak tým lepšie. Ohlasy na túto operáciu. Telefonicky alebo listom. Po operácii asi 30 pacientov sa ohlásilo. Informovalo sa, mali záujem. Spomína sa tu aj nadácia, ktorú oni založili. Volá sa Sluch ako dar. Založili v 93. roku. To je na podporu rehabilitácie sluchov nepočujúcich, rôzne elektronické zariadenia, pomôcky, implantáty a získavanie prostriedkov na tieto veci. Takže pekná iniciatíva. Uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Veríme, že dobre. A prospech nepočujúci. Informácia je veľmi rozsiahla a pokračuje kochleárny implantát v protikladoch. Toto je preklad pána doktora Uherika a tu sa porovnávajú aj plusy, aj minusy a rôzne názory na túto vec. Je to dosť odborný článok, ktorí majú o tieto odborné veci záujem, ktorí im rozumia, tak si to určite sami dobre prečítajú. Lieky a ich účinky.
Nepočujúci doktor Beňo tentokrát píše o čom. Na našom trhu liečiv nastala v súčasnosti záplava množstva nových liekov, vitamínových, minerálnych doplnkov, čajov, liečivej kozmetiky a iných prípravkov. Veľa. Na knižnom trhu sa objavilo viacero kníh, ktoré propagujú liečivé rastliny a čaje, homeopatiu, to znamená ovplyvňovanie sa, alebo iné metódy alternatívnej medicíny, ktorá dáva možnosti rôzne. Niekedy sa stretávame aj so slovom zelená farmácia, alebo zelená medicína, zelená lekáreň. To je využitie liečivých rastlín, liečby, rehabilitácií, rôzne čaje, prípravky z týchto rastlín. Tu sú uvedené mnohé veci, napríklad žihlava. Tá podporuje celkovú látkovú výmenu organizmu, činnosti vylučovacích žliaz a tak ďalej. Ľudovo sa hovorí, že krvočistiaci vplyv má táto rastlina. A sú tu ďalšie rastliny, ktoré sa môžu dobre využívať pre zdravých aj chorých ľudí. Šport. Konal sa vianočný turnaj v Kolkoch. Zúčastnilo sa 22 mužov, 13 žien. 10. decembra v športovej hale v Bratislave. Ďalej, v rámci Medzinárodného dňa nepočujúcich sa konal volejbalový turnaj 19. novembra tiež v Bratislave. A potom väčšinou býva spoločenský večer, posedenie účastníkov a divákov. Však už bola informácia v Topolčanoch 25. 27. novembra sa konal 16. ročník šachového turnaja nepočujúcich. Tu sú aj výsledky. Dole malá poviedka pána Papšíka, ktorú tiež je zaujímavé si prečítať. Voľný čas. Námety na ďalšie filmy od doktora Beňu. Krížovka pre tých, ktorí majú to záujem, môžu si vyluštiť, poslať. A deťom čo? Ako vždy aj teraz je tu celá strana bohatá. A čo tam nájdeme? Alebo deti nepočujúce, čo tam nájdu? Milí kamaráti, tešíte sa na Vianoce? Darčeky? Štedrovečernú večeru? Človek má radosť, keď dostane darčeky. Aj vy by ste nemali zabudnúť na svojich najbližších. Niekedy aj jednoduchý darček, darovaný z lásky, od srdca, teší viac ako drahý. A je tam z vianočného stola, čo sa je, vianočné kúzla, zdvíhanie šťastia, kúzla zdravia, novoročná mágia. Je tam z ľudových múdrostí od Lucie do Vianoc, každá noc má svoju moc. Ako na nový rok, tak po celý rok. Pekné, že? Je tu aj pekné želanie všetkým našim kamarátom šťastné, radostné a pokojné Vianoce. Na Vianoce pekný darček, na Silvestra pekný tanček. To vám želá Klaudia, ktorá pripravuje väčšinu týchto vecí a my sa k tomu pripájame, pochopiteľne.
spoločenskej kronike opäť máme tu jubilantku pani Pastukovú z Prešova, ale zvlášť by som sa zastavil u jedného jubilanta. A ja to celé prečítam. Dňa 27. decembra 1994 sa dožíva krásneho životného jubilea 60 rokov pán Ján Began. Je medzi nepočujúcimi známy funkcionár a náš spolupracovník. Vždy nám ochotne poradí a pomôže. Významne sa zapísal do histórie a srdc nepočujúcich. Pán Began bol pri začiatkoch rozvoja skupiny nepočujúcich trenčianskych odevných závodov, teraz je to OZT. 10 ročia nezištne pomáhal rozvíjať športovú činnosť. Mladších rokov bol aj reprezentant nepočujúcich vo futbale. Dlhé roky bol predsedom Zväzu nepočujúcich športovcov v rámci bývalého Československa a teraz v rámci Slovenska. Vykonával a vykonáva mnohé čelné funkcie v športových i sociálnych organizáciách. Pán Began je u nás najvýraznejšou osobnosťou a priateľom nepočujúcich. Preto mu nepočujúci do ďalších rokov úprimne želajú pevné zdravie, životnú pohodu a optimizmus. Veľa tvorivých síl a potrebného šťastia. Členovia výboru základnej organizácie nepočujúcich v Trenčine. Pripájame sa aj my k tejto peknej gratulácii. Pokiaľ sa týka posunkovej reči, tak by som si dovolil vám ju priblížiť takto. Sloboda, ale môže byť aj sloboda. Slovo, služba, smer, smiať sa, ale môže byť aj veselo, smiať sa rôzne. Smrť. Smrť. Socialistický. Spievať. Ale niekedy aj spievať, lebo takto je dirigovať orchester. Spať, alebo spať. Splniť. Spoločnosť. Spolu, kolektíve a spolu dvaja. Spomenúť si. Tuto je spomínať. Správa, čo nového, správa. Správny, správny alebo správny. Srdce, srdečne. Srdce je takto a srdečne je takto. Stále. Stanica autobusová, stanica vlaková, podobne. Na poslednej strane je reklama, ktorá vás vyzýva, aby ste rozširovali časopis Slovenský gong. Je to správne. Slovenský gong veľa prináša vám informácií, ktoré potrebujete do života. Ktoré vám dajú informáciu, čo sa robí, na čo máte právo, čo by ste mohli, kde, čo je. Nepočujúci takéto informácie veľmi potrebujú. Takže správne aj toto, že ste vyzývaní, aby ste ho odoberali a rozširovali. Lebo náklad je dosť malý a preto je to aj drahé. Rovnako by sme tuto radi videli aj viacej reklamy. Financie sú problém a reklama to prináša financie. Tentokrát tu nie je a to nám môže chýbať. Apelujeme na vás, keby ste vedeli o nejakom podniku,
ktorý by chcel tú reklamu dať, oznámte nám, alebo to vybavte. Väčšinou je to okolo 6 000 korún, keby to bolo viac, neurazíme sa a môžeme diskutovať aj o tom, že by to bolo trošku menej. Veríme, že gong sa vám páčil, že aj v roku 1995 ho budete odoberať a pomáhať ho propagovať, rozširovať, že bude vám prinášať tie informácie, ktoré potrebujete, z ktorých budete mať radosť aj užitok a celý kolektív sa bude o to snažiť, tí, ktorí ho tvoria. Ale prosím vás, nezabúdajte, tuto nie je niekoľko ľudí, ktorí sú zamestnaní len tým, aby tento gong vyrábali. Tento gong, každé jedno číslo sa skladá z vašich príspevkov. Preto vás prosím, píšte informácie o vašich akciách. To, čo by ste mohli ponúknuť ako informáciu pre ostatných o rôznych zaujímavostiach, ktoré sa týkajú sluchovo postihnutých. Píšte aj to, čo by ste chceli obsahu mať. Možno sa nám podarí tieto veci obstarať, vytlačiť a priniesť vám. Čiže vy, ktorí ste čitatelia, ste aj spolutvorcovia a aj od vás závisí, čo v gongu bude jeho obsah. Ak nám vy pomôžete, ak máte záujem, tak slovenský gong bude taký, aký si želáte mať. Záleží to najmä od vás, od sluchovo postihnutých, od čitateľov, od tých, ktorí majú k tomuto vzťah, ktorí majú záujem pomôcť a dúfam, verím, že pomôžu tento časopis stále zlepšovať. A keď som tu spomenul pekné želanie na strane, ktorá tu je pre deti, ktorá hovorí o Vianocách a Silvestri, tak ja by som si dovolil ešte nakoniec prečítať, priblížiť jednu básničku od pána Fajčíka, ktorý veľa dáva svojich básničiek a volá sa Vianočný stromček. Borovicu, jedličku či smrečok malý sme v útulnej izbičke cez Vianoce mali. Neviem veru, neviem už, viem len, že som žasol, ako v našej izbičke voňal, žiaril krásou. Aký bol ten stromček náš, neviem veru aký, len viem, že aj tento rok chcem mať presne taký. Želám všetkým nepočujúcim, aby aj rok 1995, ktorý sa nám blíži, bol aspoň tak úspešný ako rok 1994 a podľa možnosti ešte úspešnejší. Aby vás šťastie, láska, zdravie, spokojnosť sprevádzali. Vyrobilo video štúdio Slovenského zväzu sluchovo postihnutých Bratislava 1994. Videli ste Slovenský gong číslo 12 1994, projekt Príbeh detí ticha, budovanie videoknižnice nepočujúcich a nedoslýchavých, kniha života nepočujúcich, sekcia 2 život nepočujúcich v minulosti. Dielo bolo vytvorené s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Námet, scéna, réžia, inžinier Luboslav Ferko. Prepis, strych, zvuk, titulky, efekty, Michal Mihálek.
Tlmočenie vo VHS Ladislav Ubár. Tlmočenie v projekte Eva Soltisová. Ďakujeme za pozornosť.